Dámy a páni, na tento deň, moment som sa nesmierne tešil, pretože moje pozvanie do Level Lama prijal človek, ktorý je neuchopiteľný. Neuchopiteľný. Nevieme, kto je, čo je. Sám si píše svoju Wikipédiu pravdepodobne, pretože na tej Wikipédii je napísané, že si vydal 30 solových albumov. Hej? 30 solových albumov. Martin Jakubec, the one and only. Hello, čaute, Nazar. Máme tu niečo, čo sme mali s majstrom N, lebo si hovoríme, že teraz by to mohlo Martinovi ísť trošku lepšie ako majstrovi Novi. Určite. Samozrejme, veľký rešpekt aj pre ňoho. Takže UFCčko. Hej, výborne. Dostal si niekedy na banjo, niekto ti fakt ale nasušil, nasolil na ten tvoj fáč? Raz na vystúpení sa jeden pokúšal vybehnúť na javisko v Nitre. A samozrejme, ja som mal ale elektropištol, takže ja som ho v podstate to dal dole. Tak ako elektropištol, akože taký no, ten, čo má 90 000 MV, čo vlastne som ho hneď zbaralizoval dole. Fakt? Hej. Počkaj, tú pištol máš aj teraz so sebou? Pochopiteľne. Ty vole, to sa podobáme. I takú bradu, toto si teraz nechávam inak, no. To je, môže byť. No, ale ty si podľa mňa trošku pribratejší. Tam! No jasne, že teraz som schudol do prdele. Koľko si dal dole? Víš čo, dal som dole 7, ale žerem furt rovnako. Keby som nežeral tie sladkosti, tak ti poviem, že som dole ešte ďalších 10. Môj sen je teraz dať dole 10 kg do leta. Toto som ja. To si ty, to si úplne vyšlachovaný. Myslíš? A nemám takéto reálne duchy. Počkaj, ale to som takýto vyhajpovaný. Dobre. Takže vieš, ktorý si? No jasne. Pozri sa, takto to chyť, ovládaš to takto, hej? Áno, počkaj, to som ja. Vidíš, ktorý si ty, hej, toto som ja. No však ten krajší. Dobre. Sme sa zaklistili, more. Počkaj. A ty si pod... Ježiš, jakú kopačku mi dávaš? A ty to vieš hrať? Ale však čo si myslíš, však ja chodím teraz na thajský box. Jede, aká čajora? Mňam. Jakú kerku má? Ty si na babi? Áno. A je tam také zaváhanie? Na staršie. No, toto. To sú moje najsilnejšie faninky, no, ktoré ja mám asi zhruba 2,5 milióna faniniek na Slovensku. Berú ma ako svojho mesiáša, ako nejakú novú cestu. A nejako proste vnúka? Aj ako vnúka, aj ako priateľa. A spoločníka. A s akou najstaršou babou si chodil? Najstaršou chodil, počkaj, lebo zase máme také, tú polohu. Počkaj, o polohách sa porozprávame tiež, ale... Ja ti dám. Ty kokos, ale toto je dobrý mač, takýto som ešte nemal. Počkaj, to aj s majstrom Messi ten mal taký. Hej, kukni, ja sa nedám, ja ti dám. No, najstaršia? Najstaršia? 70. Počkaj, 70 a... Počkaj, ale však sme sa rozprávali, čo ty už hneď myslíš na sex? Sorry, dobre, tak z akou najstaršou si mal sex? Bam, bam with a solid knee. Takže proste 70-ročné stehno si hladkal. Nie, 70-ročné stehno hladkalo mňa. OK. Ale pozor, ale môžeme sa približiť, bolo to hlboko pod 70, čiže nejakých takých 55-60 to bolo. Ne, veľmi je to garážované. Veľmi, no pozor, by sa čudovali, ako niektoré 50-ky a 60-ky dámy sú, to mladé baby sú už viete. Mladé mám na zábavu. OK. A staršie máš na rozhovor. Na rozhovor a na peniaze. Už keď sa necháš akože vydržiavať? To není vydržiavanie, to je sponsoring. No a... A dostal si sa to aspoň... Dostal si sa aspoň... Sci-fi is go! Je už vzadu. Toto určite nevystrihneme. Ja ti dám, hej, druhý krát do ryti. Ale ešte ideme, Ale ešte počkaj, gombička. Ne, teraz podľa mňa chceš, aby som ťa nabral normálne. Nenaberaj ma. No. Hen, normálne on sa dáva teraz hen. Že ako to je, aká poloha, ty kokos. Ty, ale jsi sa postavil, more. Ja som sa postavil, mne sa to postavilo, hen. Jak sa mi to postavilo. Pozri, jak som postavil som sa. Počujem, a ty si sem prišiel niečo a dávaš si niečo do nosa. Môžem vedieť, že čo to je? To nemôžeš vedieť. Lebo to, čo dávam, to je prísne tajné. A ty vieš všetky tie pesničky naspamäť? V hlave mám asi 650 pesniček, ktoré spievam dokola. Fakt? Mhm. 3 dni ma naháňali, aj tak ma nedostali. A ešte ma 3 dni budú, aj tak ma nedostanú.
Môžeš mi zaspievať Abu Chabi Dabi? Abu Chabu Abu Dabi, pláva v mori loď kata, s ktorou príde moja láska. Počkaj, to do rytmu ideme, pozeraj. Moja mús. To ešte si dúkam. Moja múza jediná. Hopa, hopa. Ja mu čavu, ja mu dami. Ja mu. To je šepkáčka. Toto je, aká feťarina toto. Ešte chcem povedať jednu vec. Na aký nástroj vieš hrať? Bicie nástroje hrám aktívne, fujara, trombón. Ale do fujary si nechávaš fúkať niekým iným, ne? Fujara, s fujarou rád, keď môžem ja fúkať. Fujarku, lebo fúkať fujaru. Asi sme sa stratili. A kde ty si za začo myslíš? Hen, ale to chce jazyčkovú. Ježiže, Jakubec a Saifa jazyčková, ty kokos, to slovenský showbusiness nezažívaš. Asi ani nezažije, kamoška, sorry. Čo ty vieš? Ako tlačíš sa dosť na mňa, tak som taký akože neistý. Ešte som si na Wikipedii o tebe prečítal, že striedavo žiješ v Bratislave, v Prahe a v Kalifornii. Áno. Jak to robíš? Takže tým, že pracujem v Čechách, tak jednoducho tam, jednoducho, pozri, hen, jak ísť zo zadu. Hen, inak tebe sa to páči, ty si aký submisív, jak pekne držíš, hen. Počkej, keď ti napravím nos, pozri sa, ty vandrak. Vandrak jeden, ale ja mám kráľčí účast. Takže buď som v Prahe alebo v Budejoviciach. A tam si akože u nejakej čáčory? Nie, tam mám byt. Aha. V LA podnikám. A čo robíš v LA? Záhradníctvo. Počkaj, jak to stiaš? Nahrávaš 38. album. Jak záhradníctvo? Sme sa na vás Mexičanov. Ne, ja tam mám svoju firmu, som tam otvoril biznis. Fakt? Hej. Počkaj, kto vyhral teraz? Pozeraj. Neviem, počkaj, musím si fúknuť. To som ja? Musím si fúknuť. Fúkni si teraz, nepozerajte sa. Okay. Okay. No kto vyhral? Počkaj, čo si myslíš, ty si vyhral podľa teba? Samozrejme, že áno. Yes! Toto je fikcia. Všetko je fikcia. Teraz vlastne to ani nepozeráte. Kde ste? Počkaj, nie že zás mi hypnotizuješ divákov. Mám pocit, že si daj asi. Ja by som chcel hypnotizovať, môžem? No jasne. Prosím ťa, môžem? No jasne. Hraj. Ty vieš hypnotizovať? Áno. A neže zaspím ja. Moje oko preniká do vás. Predstavujte si niečo krásne. Vaše vnemy sa momentálne uzatvárajú. Je to skutočne nádherný pocit. Pocit vnútornej vibrácie. Aj s tebou tak chvenie. Kokoľ, ja som sa zlákol. Všetko je dovolené. Hauk. Ty kokos, ty si psychopat. Ja si myslím, že na teba existujú, normálne v Amerike vyvíjajú lieky. Počkaj, vybrali sme teraz, ideme, dva zápasy máme za sebou, ideme teraz na baby. Podľa mňa sme normálne, že fešandy. Pekná si čajka, taká šimelka. To si nemal nikdy šimel? Mal. Nie! Jasne! Áno! Hej, a? Jasne, to je super. Počkaj, to je normálne, že baba s vtákom. No jasné, ale to som sa dozvedel až potom. To bol ten šok. A si plakal potom? Som si hovoril, čo už, tak poďme na to. Ale ja si myslím, že ľudia by chceli takýchto dvoch bláznov, jak sme my. Myslíš? Keby sme mali spolu takto, podľa mňa toto ešte nebolo. Mm-hmm. Čo ty na to? Á, ty by si sa nedal. Ty by si sa báli so mnou do hry. Myslíš? Mm-hmm. Ale preto, lebo ja mám pocit, že ty berieš drogy reálne. Ale prosím ťa, ja len fúkam. Ale nie fakt, veľa? Normálne. Však pozri sa zasa, zakry to. Ty máš môj vibrátor. Teraz si zadaný? Na tom fiči. Nie, ja som dlhodobo som single. Hej? A ti to vyhovuje takto? Je mi to dobré, pretože môžem, kde chcem, s kým chcem, čo chcem a nikto ma nebuzeruje doma. Lebo ty máš takto teraz tesne pred 50? Prepač, koľko ty máš reálne rok? Jak môžeš toto povedať? Ale ja som si... A vieš, ty si už dáš to mimoza? Počuj, Mart, ja som si myslel, že si hovoril o joge, o meditácii, o ajurvede. Ja som si myslel, že proste ty sa tak o seba staráš, že fakt vyzeráš na 50-tníka, vyzeráš super. Ale ty si... Prepač, ja budem mať Kristove roky.
Ja, ty budeš mať len 33? Áno, to sú tie tvoje, one. Takže nie si vôbec zadaný a vlastne ty si môžeš do bytu k rodičom doniesť kohokoľvek. Ja to nebývaš s rodičmi. Ja, sorry, ja som nevedel, fakt, prepáč. A keď si v Kalifornii, tak si v prezidentskom apartmane, jasne, ne? Po prvé, otec mi už nežije. To som nevedel, prepáč. Áno. A po druhé, som spokojný samozrejme s tým, že mám niekoľko adres a môžem si vyberať, a že ma nikto doma nebuzeruje. Počkaj, to znamená, že ty si takže realitný magnát? Ja neviem. Ja robím ale aj s nehnuteľnosťami. Robíš aj to však? Predávam na Slavine, na Kolíbe a na golfovom rezorte predávam domy. OK. Teraz neviem, ktorý som ja. To je jedno, si tam. Takto, teraz momentálne, však neviem, či si počul, či si videl, či si čítal, točíme film teraz. Áno, volá sa Fenomén. Tak. A odkiaľ máš peniaze na to, že točiť film? Prúšetil som. Takže Fenomén, hej? Fenomén. V tvojom kine, čoskoro? Čoskoro. A možno aj tento tu tam bude. Čo? Nechcel by si to vyhrať zahrať? Vedel by som si predstaviť takú úlohu. Ale ja neviem dobre hrať, daj mi akože úlohu, čo musím zahrať? Nemusíš zahrať nič, budeš sám sebou. Chceš naozaj rozplakať? Čo? Čo robíš? Ja som nechcel. Už ma neľúbíš? Nie, ale ja som nevedel vôbec, čo sa deje. Čo si zistil, že si na ženy? Áno. Poďme títo. Ty vole, to sú jaký? Daj, X-ko. Toto bude mocné. Posledný mač. Ja mám čierne gaťky. Dobre, len aby si to vedel. To si ty? Hej, to som ja. Ten čierny? A to som si myslel, že to som ja? Nie, to som ja. A pekne máš gaťky, také bombardiačiky. Čo požiaš, boxerky alebo ne? Vieš čo, ja mám také, alebo chodíš na ostro, alebo... V lete chodím na ostro, často, ty. Alebo máš slipky. A tangače? To je zasa zarezané. A to si, to nosívaš, ne? Ja ne. Ne? Ne. To boli babky. Nie! Áno! Nie! Dajte ho! Ja som mal úplne inú predstavu o slovenských dôchodcoch. Vieš, ja chcem, aby prišli mimozemšťania a normálne do teba dali sondu. To už urobili. Raz v noci pristáli. Hej? Mhm. Jaký boli k tebe? U mňa na rezorte. Rozprával som sa s nimi. Počkaj, pardon, u teba kde? Na rezorte. Viem sa dorozumievať s obsami, viem sa dorozumievať vlastne so všetkými žijúcimi tvormi a samozrejme viem nadväzovať kontakty aj s mimozemskými entitami. Fakt? Hej. A ty sa to naučil? Naučil som sa to prosím svojej jednej meditácie v zahraničí. A kde je v zahraničí? V Tibete. A v Tibete si bol aj fyzicky alebo len psychicky? Bol som... Nie, to či si tam letel nejak, vieš? Nie, bol som tam na očistnej kúre, na ryži. Ja ťa nezvládam. Priatelia, toto ste ešte nevideli. To tu môže kdokoľvek sedieť na tejto pohovke po mne. Tá látka, ktorá je teraz daná, už neprestrelí. Nikto to už vieme, aj ty to vieš, že? Jasné. Inak teraz dáme Martina Kupca nome civil, dobre? Dobre, OK. Dobre, tak poď. Ideme do posledných minút, vážení priatelia. Teraz uvidíte Martina Kupca v skutočnosti. Nech sa páči. Dobre to ide, ne? Zás mi heniak dávaš aké polohy. Ty si nafajčený však. Ty, jak mi môžeš takúto polohu dať? Kto vyhrál? Teraz sa o tom rozhoduje. Toto som ja, hej? Ale mám pocit, že točím nejak tak hlavou. Ja nemám zuby, či čo to je? Počkaj, to len zdraví. Vyhral som. Ja to seru, tohle není spravodlivý. Možno, milí priatelia, som ja vyhral v tejto hre, ale Martin, ja si myslím, že ty si vyhral v živote ako takom. Ďakujem ti veľmi pekne za návštevu. Čau. Inak máš teplé ruky. Áno. Je to teplé srdce. Má v sebe lásku, má v sebe city a porozumenie. Rozdáva to iba vám. Ešte sa drž. Je to krásne puto. Je to také putové zidami. Toto tak skoro neuvidíte. Jakub Edzo Saifom. Milí priatelia, končíme. Máme sa veľmi radi. Ešte pokračujeme, sme tu do polnoci. Čaute. Presne, ahoj. Šaolínsky mních Martin Jakubec bol s nami. Díky.
Čo mi ukazuješ, Turíč?